V roku 865 dorazilo na pobrežie východného Anglicka veľké množstvo vikingov. Bolo to neobvyklé, pretože vikingovia sa tradične plavili v malých skupinách a nie ako jedna jednotná skupina. Po príchode král Edmund z východného Anglicka vymenil kone za mier a dovolil vikingom zostať na zimu vo východnom Anglicku v dnešnom meste Thetford. Táto vikingská armáda bude neskôr známa ako Veľká pohanská armáda. Veľká armáda, ktorú údajne viedli traja synovia legendárneho Ragnara Lodbroka, sa v roku 866 vydala na sever do Northumbrie. Pri nájazde, vedenom Ivarom Bezkostným, dobila armáda v novembri toho istého roku York. Obyvatelia Northumbrie ponúkli vikingom, že im zaplatia, aby odišli, a vikingovia platbu prijali, dosadili tam svojho bábkového vodcu a zamierili na juh do Mercie. Bol to prvý veľký úspech veľkej vikingskej armády, ale zďaleka nie posledný. Ešte v tom istom roku vikingovia dobili mesto Nottingham. Po neúspešnom obliehaní spoločnými silami Mercie a Wessexu, Anglosasi opäť súhlasili, že vikingom zaplatia, aby odišli. Veľká armáda opustila Nottingham v roku 868 a odcestovala späť do Yorku, aby sa v roku 869 vrátila do východného Anglicka a opäť tam prezimovala, ale tentoraz sa stretla s odporom. Podľa anglosaskej kroniky sa král Edmund v tú zimu postavil proti veľkej armáde a bol porazený. Meno kráľa Edmunda, ktorého zabil Ivar Bezkostný a jeho brat Uba, bolo takmer vymazané z histórie, pretože vikingovia zničili všetky dôkazy o jeho vláde. Vojsko sa potom zameralo na Wessex. Po niekoľkých potýčkach a víťazstve vikingov nad anglosaským vojskom v bitke pri Wiltone si král Alfred z Wessexu uvedomil, aké ťažké bude vyhnať vikingské vojsko. Alfred neskôr ponúkol vikingom, že im zaplatí za ich odchod, a armáda túto ponuku prijala. Na jeseň roku 871 vikingovia opustili Wessex a zostali na zimu v Londýne. Král Alfred si od vikingov nekúpil len mier, ale aj čas. V nasledujúcich rokoch sa vikingské vojsko pohybovalo predovšetkým v okolí Northumbrie a Mercie. V roku 874 bolo kráľovstvo Mercia úplne dobité veľkou armádou. V tomto momente sa vikingské vojsko rozdelilo na dve časti. Ragnarsson, brat Ivara a Uby, sa so svojimi mužmi vydal na sever, aby dobil a zabezpečil si územia v Northumbrii a Škótsku. Zvyšok vojska odcestovalo do Cambridgeu a zostalo tam až do roku 875. V roku 875 sa vikingská armáda presunula do Wessexu a opevnila základňu vo Wareham. Vojsko pod vedením Guthruma začalo prepadávať okolité dediny a upevňovalo kontrolu v oblasti. Král Alfred, ktorý nemohol opevnenú základňu dobiť, sa dohodol na miery, v ktorom sa vymenia rukojemníci. Vikingovia porušili svoju prísahu, zabili rukojemníkov a potom utiekli do Exeteru na západnej strane Wessexu. Kvôli blokáde, ktorú vytvoril Alfred, sa vikingovia museli vrátiť do Mercie, ale nájazdníci ešte neskončili. Veľká armáda sa vrátila do Wessexu v roku 878 a úspešne zaútočila na kráľovskú pevnosť Chippenham. Vikingovia povraždili väčšinu mužov, ale kráľovi Alfredovi sa podarilo uniknúť. V tomto momente boli všetky anglické kráľovstva porazené vikingami, okrem Wessexu, ktorý stále bojoval. Alfred sa stále nevzdával a o niekoľko mesiacov neskôr sa mu podarilo nazhromaždiť dostatočne veľké vojsko, aby mohol vyzvať vikingskú armádu na súboj. V máji 878 sa veľké pohanské vojsko a sily Wessexu stretli v bitke pri Eddingtone. Král Alfred z nej vyšiel víťazne a prenasledoval vikingov v Chippenhame, kde ich držal v obklúčení, až kým nebolo veľké pohanské vojsko nakoniec donútené vzdať sa. Medzi Guthrumom a králom Alfredom bola podpísaná Wedmorská zmluva. Zmluva nariadovala, že Guthrum má byť pokrstený na kresťanstvo a že vikingovia musia opustiť kráľovstvo Wessex. Guthrum sa nakoniec usadil vo východnom Anglicku. Vikingské vojsko bolo roztrúsené po celej krajine a aj napriek tomu, že vikingovia ovládli značnú časť severného a východného Anglicka, sa veľká pohanská armáda rozpadla a vikingovia už nemali dostatočnú silu na to, aby mohli podnikať ďalšie výboje do Wessexu.